Vyskúšal som desiatky doplnkov výživy na spánok a toto sú dva problémy, na ktoré si musíte dávať obrovský pozor. Prvý veľký problém sú formy látok. Napríklad taký horčík dokážete kúpiť vo forme oxidu horečnatého, ale aj bisglycinátu. Oxid horečnatý má vstrebateľnosť približne 15% a bisglycinát cez 80%. To znamená 5-násobný rozdiel vo vstrebateľnosti. To znamená, koľko toho vaše telo dokáže reálne využiť. Druhý veľký problém je veľkosť dávky, napríklad taký glycín. To je aminokyselina, ktorá telu pomáha prehlbiť spánok a trošku rýchlejšie zaspať. V klinických štúdiách sa používala dávka 3000 mg, až toto bola efektívna dávka, ktorá reálne pomohla telu rýchlejšie zaspať. Vo veľa doplnkoch nájdete 200 až 300 mg, to je 1/10. Je úplne logické a jasné, že pri tejto dávke nebude mať na telo skoro žiadny efekt. Takže vy si potom môžete myslieť, že to proste nefunguje, ale celú dobu problém nie v tej látke, ale reálne v jej dávke. Možno, že si myslíš, že to je výnimočný stav, ale v skutočnosti je to úplne bežná prax. Najlacnejšie formy proste sa používajú aj v lekárniach, hej? Dobre počujete, v obyčajných lekárniach kúpite oxid horečnatý, najhoršiu formu na trhu a podávkované je skoro všetko. Keď som hľadal nejaké riešenie na svoj spánok a chcel som niečo, čo nemá tieto dva problémy, takže používajú kvalitné látky a zároveň v dostatočných dávkach, tak som narazil na Night Ritual od Noxium. Ten má reálne dávky, veľmi kvalitné formy. Pokiaľ vás to zaujíma, kľudne kliknite na tlačidlo pod videom a dozviete sa viac.